Ty si pred chvíľou vychrlil veľkú kritiku na adresu bývalej vlády alebo bývalých dvoch vlád. Už ty si myslíš, že všetky keď mali krpatý Dzurinda začne o mne rozprávať, že som výpalník. Pán predseda, prosím. A on, keď si dovolí povedať o mne, že som výpalník, to čo je? Pán predseda. To je urážka taká. Ja by som ťa, pán predseda, ja by som ťa poprosil, keby sme sa... On to povedal tiež na kameru, to nebolo vulgárne, keď povie o mne, že som výpalník. Za výpalníctvo sa sedí v base. To nie je vulgárne? Pán redaktor, veď nebuďte aj vysmiešní. Dobre, ale tu sa ideme na pôde slovenskej televízie, aby som bol veľmi rád. Čo som povedal vulgárne? Povedzte mi, čo som povedal vulgárne. Nebudem to opakovať. Nebudem to opakovať. Som povedal malý krpatý, čo je na tom vulgárne? Je malý a krpatý je takisto. Čo je na tom vulgárne? Nechajme tieto slova. Nebuďte smiešní. Nebuďte smiešní. Aj všetci sa idete s prepáčením na to, že toto je vulgárne, toto je slušné. Prosím vás, keď niekto povie niečo, čo je fakticky pravda, nemôže to byť vulgárne. Ja by som bol radšej, keby sme hovorili, toto je dobré a toto je zlé, respektíve toto je lepšie a toto je horšie, ako keď sa tu máme zaoberať, či je to vulgárne, alebo je to menej vulgárne. Preto hovoríme o druhom pilieri, nehovorme tu o tom, že či my sa hádame alebo nehádame. To je dôležité, pán redaktor. Pán predseda. To je dôležité. Jak sa najesť toho národ, že ja sa pohádam s Mečerom alebo s Ficom, jak je to dôležité? Pre národ je... Keď výsledný efekt bude taký, že zákon bude prijatý. Výsledný efekt budú predčasné voľby, pán predseda? Ale predčasné voľby nebude. Nejaký výsledný efekt v predčasných voľbách nebudú. Pán predseda, pre národ je rovnako dôležité, či sa dokážeme správať slušne alebo vulgárne, a pre národ je ešte dôležitejšie. Pán predseda, nechaj ma dohovoriť. Pre národ je ešte dôležitejšie, či dokážeme prijímať dobré alebo zlé rozhodnutia pre nás, pre všetkých. Ale ja nehovorím máte nejaké vulgárnosti. Ja si myslím, že napríklad vulgárnosti hovoril premiér Maďarskej republiky, keď hovoril o svojom národe alebo o svojom štáte ako skurvenom štáte. To bola vulgárnosť. Hovorme o sebe, nehovorme. To bola vulgárnosť. Takéto citácie, ja som to počul pri rozprave v parlamente. To je vulgárnosť podľa môjho názoru. Citujete, to je v poriadku, on to... Ale prosím vás, celý národ sa pozerá na také zvrhlosti ako Big Brothers, Vyvolení a ja neviem čo. A to nie je vulgárnosť? A je to v normálnom programe? A zahlcujeme tým deti, mládež. A tu rozprávate, keď niekto povie o niekom, že je krpatý a malý, že je vulgárnosť. A tam pomaličky súložia na obrazovke pred deťmi a mládežou. To nie je vulgárne? Prosím vás, nebuďte pokrytci. Táto spoločnosť celá je pokrytecká. I vy ste pokrytec. Vy sa tu hráte na slušného a pritom, veď pre pána Jana, tu by sme mali diskutovať stále o takýchto špinavostiach, hnusnostiach a vulgárnostiach. Poďme k téme, ktorá... A niekto povie faktickú pravdu a je vulgárny. To je úplne smiešné. Dostaňme sa aj k národným témam, pretože takýmito debatami... Vy to problematizujete. Keď to neviete moderovať, tak nerobte redaktora. A choďte k lopate. Pán Slota, parlament prijal uznesenie k